Ďakujem veľmi pekne. Teraz v tomto bode vychádza akt krstu. Chcel som pozvať na pódium celú našu menšinatúr crew, vrátane skupiny Para, vrátane Srandajovcov, vrátane našich technikov, zvukárov. Poprosím aspoň zástupcov z týchto skupín, samozrejme Laskyho. Poďte sem, chalani. Ľubovoľne sa rozmiestnite. Keďže máme vinyl, tak budeme krstiť vinyl, keďže na tomto turné sa všetci opíjajú z... tak nič, vynecháme reklamný shot. Poprosím najkukecanejšieho člena týmu Laskyho a Matúša, aby niečo povedali pár slov to dielu, ktorého sú tiež súčasťou, pretože celá skupina Para nám pomáhala a dajte im potlesk, prosím vás. Pomáhali sme málo, ale je to medvedovodielné. Ďakujem pekne. Ja poviem aj jednu vec, že medveď porušil proste sveté pravidlo, ktoré my pestujeme už 18 rokov v Pare, že nezoberú si frajerku do skupiny. Ale na druhej strane možno mu ticho závidíme a chceli by mať v Pare aj tiež zopár frajerok, teda našich žien. Už sa zamotávam. Odozdávam mikrofón Lásky. Nechajte tak, dobre. No, náš prvý album v roku 2000 bol krstený vodou, preto to bol krstený vodou a... Bolo by dobre ten na efekt vyplniť. Odsvete na vole,